Dobrý deň, dnes sa budeme rozprávať s ministrom obrany Jaroslavom Naďom. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Aký je rozdiel medzi ozbrojenými zložkami Slovenskej republiky a ministerstvom? Vnútra. Vnútra. Obrany. obrany. <laughs> no už samozrejme, že ministerstvo obrany je ústredný orgán štátnej správy, to znamená, my máme v zodpovednosti to, aby sme dokázali zabezpečiť chod ozbrojených síl Slovenskej republiky ale ozbrojené síly Slovenskej republiky majú svoju klasickú vojenskú štruktúru, na ktorej čele je náčelník generálneho štábu. Čiže veľmi zjednodušene, náčelník generálneho štábu je zodpovedný za chod ozbrojených síl. Minister obrany by mal zabezpečiť financie, politickú podporu a všetko na fungovanie rezortu obrany a nad nami teda samozrejme je ešte ako najvyššia vrchná veliteľka ozbrojených síl prezidentka Slovenskej republiky. A aké všetky úlohy vlastne má ministerstvo, alebo aspoň pár tých najzákladnejších? No tak tie sú samozrejme stanovené úlohami, ktoré sú legislatívne stanovené jednotlivým zložkám rezortu obrany, či už ide o ozbrojené síly, vojenskú policiu, vojenské správodajstvo a potom samozrejme aj ďalšie zložky, ktoré v rezorte sú, ale primárne ide o ochranu územnej zvrchovanosti Slovenskej republiky, územnej celistvosti a zvrchovanosti Slovenskej republiky a potom presadzovanie zahranično-politických cieľov Slovenskej republiky účasťou v medzinárodných operáciách. A potom samozrejme domáci krízový manažment, to je to, čo ľudia vidia najviac od požiarov cez snehové kalamity, rôzne priemyselné havárie. Až po nasadzovanie, tak ako sme to videli v ostatnom roku a pol v súvislosti napríklad s takými neduhmi, ako je COVID. Jednoducho aj, aj o tom sú ozbrojené síly a keď sme si to dlho nevedeli predstaviť, tak ostatný rok a pol nám dal naozaj príležitosť na to, aby sme to videli a aby sme si to uvedomili. Uh -huh. Vy ste minister, aké má minister nejaké kompetencie, alebo má nejaké špeciálne kompetencie? Tak opäť, ministrové kompetencie sú jasne definované, e, najmä v zákone e, organizácií štátnej správy, kde je určené, za čo všetko je zodpovedné, ministerstvo obrany. A minister obrany na čele ministerstva jednoducho má právomoci, ktoré z toho vyplývajú. No ale z tých zaujímavejších samozrejme e, navrhujem vláde e, návrh na povýšenie, na vymenovanie generálov do prvých hodností náčelníka generálneho štábu a jednoducho riadim fungovanie ministerstva ako takého e, a to mojou právou rukou samozrejme je jednak štátny tajomník, môj zástupca a samozrejme aj náčelník generálneho štábu, ktorý má z odpovednosti e, ozbrojené sily, ale zároveň v mojej priamej podriadenosti je aj riaditeľ vojenského spravodajstva a riaditeľ vojenskej policie. Uhum. Jednou z tých úloh ministerstva je koordinácia obranného plánovania a teraz sa práve ukázalo, že nejaké nové plány sa spravili. Tak čo sú to za plány, čo sú to za dokumenty a na čo je to vlastne dobré? Obranné plánovanie ako také, to je samozrejme jeden kolos, ktorý sa nedá len tak ľahko popísať. Vychádza z, z základných strategických dokumentov, ktorý, ktoré sú v rámci Európskej únie a NATO. Uh, kde Slovenská republika je členom a, a z toho vychádza aj uh, vychádzajú aj jej základné strategické dokumenty, ktoré sa nám podarilo teraz uh, v tomto roku po dlhých rokoch schváliť nové, to znamená bezpečnostná stratégia Slovenskej republiky, obranná stratégia Slovenskej republiky, tie dokumenty boli schválené, myslím, od roku 2005 prvýkrát, to znamená po 16 rokoch. No a dokonca vojenská stratégia, ktorú schválila vláda len pred, nedávno pred pár týždňami, tak tá je schválená po roku 2001 prvýkrát, to znamená po 20 rokoch. Je to, je to absurdné, ale je to tak. No a potom z týchto dokumentov samozrejme potom vychádzajú ďalšie dokumenty obranného plánovania. Dlhodobý plán rozvoja ozbrojených síl, strednodobý, následne programové plánovanie, až po štátny rozpočet, na ktorý rok vrátane plánu obstarávania zákaziek. Ten, ten zoznam jednotlivých dokumentov je veľmi dlhý a, a naozaj to nie je veľmi jednoduché, aby bol pravidelne naplňaný, tak ako si to v istej dobe predstavujeme pretože vznikajú rôzne veci, s ktorými sa nedalo predtým počítať. Tak ako v roku 2009 nepočítalo medzinárodné spoločenstvo s tým, že príde veľká ekonomická kríza, ktorá bola a na konci dňa to skončilo tak, že môj predchodca, minister Baška, mal zrazu o jednu tretinu menší obranný rozpočet, ako plánoval. No tak tak sme nepočítali tiež pred dvomi rokmi s tým, že pred rokom príde COVID. A opäť to má nejaké dopady, ale snažíme sa naozaj aj z hľadiska štátno rozpočtu to nejako stabilizovať a naozaj napriek tomu, že tu je dlhoročný, dlhodlhoročný deficit v modernizácii ozbrojených síl, v modernizácii infraštruktúry, doslova do písmena nám padá omietka na hlavu vojakom na niektorých kasárniach a robíme, robíme čo vieme, tak, tak napriek tomu si myslím, že sme našli taký ten správny balans a darí sa nám v celku dobre aj modernizovať ozbrojené síly, aj dávať do infraštruktúry, aj sa starať o vojakov, aby si konečne mali čo obliecť za a, obuť a a ľudia to vidia. Videli rok a pol, ako veľmi pomáhali ozbrojené síly všade od nemocní, z ulice až po hranice. Jednoducho tie ozbrojené síly boli viditeľné pri testovaní, pri očkovaní. No a aj vďaka tomu dnes ľudia vedia, že vojaci sú potrební a že to nie je len taký ten drahý špás, ako sa volá kedy hovoril, ale že to je naozaj základný kamen domáceho krízového manažmentu a a naozaj, keď niečo dobre fungovalo, tak v ta, za ten ostatný rok a tak to boli ozbrojené síly a ja som za to vďačný. Keď ste spomínali tých vojakov, koľko ich vlastne máme? Či ich máme teda vôbec dosť, lebo kedy si sa hovorilo, že ich dosť nebolo? A ako sa pracuje na nábore napríklad? Hmm. No, to je veľmi dobrá otázka a <laughs> ľudia to veľakrát nevedia, lebo áno, dlhodobo bol problém s naplnenosťou štruktúr, len to, čo ľudia nevedia, je, je taká ako keby dvojtvárnosť nás ako vlády Slovenskej republiky. Nemyslím tým len tejto, ale mnohých vlád práve, že táto to plánuje zmeniť. A to v tom, že tu boli schválené nejaké plány, koľko vojakov majú mať ozbrojené sily. To je konkrétne niečo cez 16 tisíc. To schválila bývalá vláda, ale zároveň tá istá bývalá vláda schválila, že nám dá peniaze len na 14 tisíc 100 vojakov. To znamená, keď my dnes hovorí, že, hovoríme, že máme naplnenosť nízku, tak to nie je kvôli tomu, že by bol malý záujem o vstup do ozbrojených síl, ale je to kvôli tomu, že dostávame málo peňazí na tie konkrétne tabulky. Namiesto peňazí na 16 000 700 vojakov dostávame peniaze na 14 000 100 vojakov. Preto je tá naplnená štruktúra malá, ale inak záujem ľudí o ozbrojené síly je enormný, je najväčší v histórii a na každé miesto, ktoré máme voľné, sa nám hlási v podstate až 10 uchádzačov. Takže z tohto hľadiska sme na tom veľmi dobre. Na rozdiel napríklad od policie alebo od iných zložiek máme obrovský záujem o prácu u nás v ozbrojených silách a ja som za to veľmi hrdý a vďačný. Zároveň robíme všetko preto, aby sme ten, ten balík peniazy, ktoré dostávame na tých 14 000, ako navýšili a už to tak vyzerá, že sa nám podarilo dohodnúť s ministerstvom financí, že... Uh, áno, budúci rok by sme mohli o uh, niekoľko stoviek vojakov viacej uh, prijať a tých záujemcov máme veľmi veľa a uh, bez problémov to urobíme. Nemusíme robiť nejaké špeciálne programy teraz, náborové. Záujem je obrovský skôr, naopak uh, vyberáme tú najväčšiu kvalitu a veľakrát vidíme, že mnohí ľudia sa aj 3 aj 4 krát prihlásia do výberového konania a neúspejú, lebo naozaj máme teraz čoho vyberať. Uh -huh. Akú máme koncepciu boja s modernými hrozbami, keďže vidíme, že teraz konflikty už sú hybridné a už nie sú konvenčné a nie už asi nikdy nebudú. No, tak to by som netvoril, že nikdy nebudú, ale samozrejme máme aj nové formy boja, to platí. Hovoríme o hybridných hrozbách na jednej strane, to znamená okrem tých klasických konvenčných sú tam aj nekonvenčné, typu kybernetická, kybernetické ohrozenie alebo, alebo kybernetické útoky, potom propaganda samozrejme, šírenie dezinformácií, psychologické operácie, to všetko dnes tu máme. Samozrejme zapojenie cudzích správodajských služieb na našom území do rôznych aktivít. To všetko je viditeľné, my o tom vieme a robíme preto všetko, čo môžeme, aby sme tomu zabránili v konečnom dôsledku. Mali ste možnosť vidieť, že už niekoľko príslušníkov ruskej spravodajskej služby s diplomatickým krytím muselo opustiť naše územie za ostatný rok a pol, lebo jednoducho tu vykonávali aktivity, ktoré sú nezúžiteľné s ich diplomatickým statusom. No, takže naše spravodajské služby si robia dobrú robotu. My máme naozaj špičkových odborníkov aj u nás v rezorte obrany na kybernetickú obranu. Dovolím si povedať, že najlepších zo všetkých inštitúcií na Slovensku. A zároveň, samozrejme, ani my nespíme na Vavrinoch a budujeme si rôzne ďalšie spôsobilosti, ktoré nám môžu nejakým spôsobom pomôcť pri tých hybridných ohrozeniach. Ale to neznamená, že, že ako keby sme dali do úzadia tie konvenčné, lebo Naozaj, ak pred možno desetými rokmi bolo hlavnou úlohou Severoatlantickej aliancie mať nasaditeľné sily na operácie typu Afganistan, tak už ostatné roky je hlavnou úlohou Severoatlantickej aliancie mať dostatočné spôsobilosti na ochranu svojho územia. Aj preto sa hovorí o tom, že ideme budovať ťažkú mechanizovanú brigadu, ktorú už dávno sme mali mať vybudovanú a nemáme. Aj preto ideme e, obstarávať nové obrnené transportéry, e, či už pásové alebo kolesové a jednoducho to je naozaj Uh, úloha, ktorú, ktorú máme a na ktorú nemôžeme len tak sa vykašľať. Uh, vidím dokonca, že máte aj medzirezortnú realitu, lebo natáčali sme aj s Národnostným bezpečnostným úradom a tí tvrdili, že majú najlepších IT bezpečákov. Uh, bodaj by to tak bolo, ja uh, si vážim prácu NBU, uh, oni samozrejme robia uh, robotu uh, dobrú, vynikajúcu, ale oni sami vedia, že uh, z hľadiska kybernetickej ochrany... Napriek tomu, že oni sú zastrešujúcou organizáciou v rámci štátu a tak to má byť, sú nadrezortnou a zastrešujúcou organizáciou, tak z hľadiska konkrétnych, konkrétnych spôsobilostí je vojenské spravodajstvo číslo jedna. Ako sa pozeráte vy alebo Slovensko na teraz tie nové návrhy na tú európsku armádu alebo nejakú formu európskej armády? No, že je to skôr niečo, čo je veľmi abstraktné a v horizonte možno niekoľkých desiatich rokov sa... Sa, sa neudeje a my nemôžeme teraz kvôli tomu, že tu niektoré štáty alebo niektorí jedinci presadzujú napríklad spoločnú európsku armádu e, zanedbať budovanie tej vlastnej. Aj v NATO to funguje tak, že síce jeden za všetkých, všetci za jedného, ale to najslabšie ohnívko e, jednoducho určuje, aká sila je celé reťaze a snad nechceme byť na Slovensku tí, ktorí majú najslabšie ohnívko v rámci NATO a takisto to bude, aj keby sme hneď hovorili o európskej obrane, jednoducho každý štát si bude niektoré spôsobilosti budovať vždy sám. E, a keby sme sa mali, mali hovoriť o nejakých e, ozbrojných silách Európskej únie spoločných, tak by to samozrejme, samozrejme v prvom rade znamenalo, že budeme hovoriť o nejakej federalizácii Európskej únie alebo niečo podobné a to mi príde dnes veľmi vzdialené. Debaty sú to fajn, akademické, medzi mimo vládkami, e, odborníci sa k tomu vyjadrujú, nech k tomu prišli rôzne analýzy, ale realita je taká, že sme veľmi ďaleko od nejakej spoločnej európskej armády. Mm -hmm koľko hodín pracuje minister obrany? A keď už očakávam nejakú odpoveď, nerobí to problém doma v rodine? No, ako ťažko sa paušalizuje. Boli dni, keď sme robili napríklad to, to známe celoštátne testovanie, tak v podstate to bolo 24 hodín, my sme tu spávali v robote a boli tu neustále v práci, ale ten štandardný režim, poviem, že aj dnes som prišiel do roboty okolo 7 ráno a a budem odchádzať z roboty asi okolo 7 večer. Čiže tých 12 hodín, ako v práci som určite, ale aj keď odchádzam domov, tak veľakrát s balíkom dokumentov, ktoré budem študovať, aby boli ráno k dispozícii podpísané alebo naštudované. Je to, je to práca náročná časovo, ale asi som vedel, do čoho idem. Ja som tu v tom rezorte pôsobil veľmi dlho a vedel som, že keď to človek chce robiť naozaj na 100%, tak to má obrovské, obrovské dopady aj aj na súkromie a samozrejme človek má menej času na seba, mám menej času na šport, mám menej času na nejaké možno čítanie nejakej, nejakých jednoduchých kníh, aby človek trošku zresetoval. A samozrejme, že to má aj na rodinu a v konečnom dôsledku, možno to je jeden z dôvodov, prečo, prečo sa mi aj rozpadol vzťah, ale snažím sa aspoň robiť všetko preto, aby som bol čo najviac s deťmi a jednoducho nie je to jednoduché. Mhm teraz sa pustíme do toho vyzbrojovania, ozbrojovania. Za ten CCA 1,5 roka, čo sa už podarilo, čo je rozbehnuté, čo sa plánuje? No, tak zoznam bol relatívne dlhý a sa pokúsim iba tými väčšími vecami zaoberať. Podarilo sa obstarať 3D radiolokátory, alebo teda radary, ktoré na Slovensku bolo treba už pred... Už v roku 2014 v podstate skončila životnosť. To znamená, už minimálne pred 7 rokmi, a, ale už 10 rokov sa hovorilo o tom, že sa to ide robiť a, a skúšali sa rôzne tendre a tak ďalej. Nám sa to podarilo urobiť naozaj za necelý rok, odkedy som sa stal ministrom a môžem povedať, že za veľmi dobrú cenu sa nám podarilo obstarať radiolokátory, ktoré od budúceho roku začnú prichádzať na Slovensko a sú to špičkové zariadenia ja som za to, za to rád, že sa to podarilo. Čiže tie radary máme. Potom sú to radary letiskové ktoré slúžia primárne na samozrejme pristávanie lietadiel a tak ďalej. Aj tie sa nám podarilo obstarať a prvý v Malatkách na letisku nový budeme mať už do konca tohto roku snáď zavedený. Potom samozrejme sme riešili a stále riešime množstvo vecí, ktoré sa týkajú stíhačiek F-16. Ten projekt bol jednoducho spackaný bývalou vládou do veľkej miery. A, a museli sme tu riešiť veľmi veľa vecí a stále riešime, ale tak od toho je minister, aby, aby to robil, tak snad sa to podarí a a tie F-16 jednoducho budú mať kde, kde pristájať a že to letisko bude pripravené, lebo napríklad modernizácia letiska na Sliači, ktorá s tým súvisí veľmi intenzívne, tak absolútne nebola pripravená. Zároveň e, riešime veci ako e, nákladné automobily, ešte stále máme tie známe pragy V3S, Najstarší, najstaršie vozidlo podľa mojich informácií je 72 rokov staré. Si predstavte, že 72 rokov stará vetrieska ešte stále jazdí v ozbrojených silách, takže to je obrovský, obrovský problém, ktorý máme. No a teraz sme e, rozbehli projekty, e, chceme súťažiť nové, novú pásovú techniku namiesto tých známych bojových vozidel pechoty, tých BVP-čiek, ktoré už majú tiež viac ako 40 rokov a už absolútne nesplňajú ani základné parametre. No a potom je to infraštruktúra, ktorá je dôležitá. A okrem toho, že naozaj sme dali veľmi veľa peňazí do oprav jednotlivých kasární po celom Slovensku útvarov, tak okrem toho mám tri také priority veľké infraštruktúrne, ktoré by som chcel, aby sa podarilo opraviť alebo zrealizovať. Prvá je komplexná oprava tej známej kukurice tu v Bratislave. Tá doslova do písmena padá na hlavu. Už tu v rezorte máme už problémy s tým, že to je nebezpečné a, a treba to riešiť veľmi intenzívne. Druhý projekt je e, oprava a znovu otvorenie na Zemplínskej Širave, také tej známej vojenskej ubytovne alebo zotavovne, ktorá tam bola. A to je vec, ktorá e, naozaj je aj takou otázkou, aj, aj také mojej hrdosti človeka, ktorý žil 9 rokov na východe a ktorý tam chodil často a SNSK úplne nezmyselne ten hotel zatvorila napriek tomu, že bol ziskový a zjavne, tak ako rozpredali pozemky okolo tejto tavovne, tak chceli zjavne predať aj tú budovu, čo sa vďaka Bohu nepodarilo, ale je to uzatvorené a budeme to opravovať. A tretia veľká infraštruktúrna vec je výstavba nového vojenského archívu v Trnave. Dnes je to v starom kláštore uprostred centra Trnavy a sme boli radi, keby tá budova toho kláštora, ktorá absolútne nesplňa parametre na to, aby to mohlo byť archív, tak aby sme ju darovali školstvu. Napríklad Trnavská univerzita by tam mohla mať nádherné priestory, čo by sa dalo opraviť napríklad aj z toho plánu obnovy, z európskych peňazí. A my máme priestor mimo centra Trnavy, máme tam pozemok, kde by sme chceli postaviť nový archív, ktorý bude absolútne zodpovedať parametrom. Čiže snažíme sa krok po kroku, robíme, čo vieme. Nie je to jednoduché, ale myslím si, že konkrétne výsledky už vidno. A Hovoríme tam ešte množstvo ďalších vecí, ktoré sú menšieho charakteru a nestojí, aby som to všetko menoval. Kde všade má Slovenská republika vojakov, ako myslím, vo svete na nejakých misiách a približne koľko ich asi tak bude? No, teraz po ukončení operácie v Afganistane je to trošku menej, ale stále sa hýbeme niekde nad 400 vojakov, myslím, ktorí sú nasadení v zahraničných operáciách. Najväčšia operácia, ktorú máme, je misia Unficit na Cypre kde sme zodpovední ako Slovenská republika, naši vojaci, za jeden z troch veľkých sektorov na hranici medzi severom a juhom. Naozaj je to veľmi, veľmi rešpektované aj zahraničí, ako to tam zvládame a máme tam veľmi silné postavenie z tohto hľadiska. Najväčšia operácia v rámci NATO je v Lotišsku, to je tá predsunutá prítomnosť, tak sa to volá na hranici Lotišska a potom najväčšia operácia v rámci EÚ je v Bosni a Hercegovine, operácia Altea ktorá vlastne pomáha stabilizovať región, lebo tam to tiež nie je veľmi jednoduché. A potom máme také menšie skupiny vojakov v Iraku a e, niekde na Blízkom východe, e, ale to sú nejaké menšie počty. Celkovo sú tieto tri hlavné také operácie. Uh -huh. Tam sa myslím, že rozširuje aj tá misia na tom Mali. E, v Mali máme teraz e, e, pár ľudí, ktorí skôr tam sledujú vývoj situácie. My uvažujeme o tom, že či sa zapojíme výraznejším spôsobom do Mali, ale môžem povedať, že teraz napríklad sme mali schválenú práve minulý týždeň v Národnej rade nový mandát na nasadenie vojenskej policie do operácie Európskej únie Iriny v Stredozemnom mori, ktorá dohliada nad dodržiavaním zbraňového embarga v Líbii. A tam by sme mali mať celkovo, myslím, 16 vojakov, 11 priamo na lodi nemeckej, nasadených vojenských policajtov, ktorí budú aj zastavovať lode, inšpekcie robiť a tak ďalej. Veľmi zaujímavá operácia a som rád, že Národná rada schválila ten mandát. Uh -huh. Ako sa Slovenská republika stará o svojich veteránov? Aj tých starých, aj tých moderných veteránov, alebo ako to nazvať? Tá spolupráca je veľmi dobrá a tá starostlivosť naozaj narastá. Máme aj koncepciu starostlivosti o vojnových veteránov, ale robíme aj ďaleko nad rámec tej koncepcie. Môžem povedať, že je to od zabezpečenia zdravotnej starostlivosti cez podporu cez rôzne dotačné mechanizmy rôznych občianských združení, ktoré združujú veteránov. Finančne ich podporujeme alebo aj personálne nejaké podujatia spoluorganizujeme. Dokonca robíme aj také veci, že keď je niektorý z tých starších veteránov už bezvládny, tak robíme prevozy do nemocnic pomocou našich sanitiek. Vôbec tá spolupráca je, je veľmi dobrá a začíname si pripomínať veteránov aj tak výraznejšie spoločensky. Minulý rok, ak si spomínate, tak sme poprvýkrát v histórii nasvietili Bratislavský hrad Červeným Makom, čo je celosvetový znak veteránov. Snažíme sa to naozaj pripomínať pri, pri rôznych príležitostiach a to nie len pri takých, ako je, ako je SNP napríklad, kde samozrejme si ich uctievame, Podarilo sa nám dokonca vyplatiť aj príspevok pre priamy účastníkov boja v tomto roku, boja SNP, ale skôr hovoríme aj o takých tých morálnych aspektoch toho uznania ich práce a už hovoríme tiež o nových veteránoch, novodobých, nielen o tých, ktorí bojovali v druhej svetovej vojne, ale už aj o tých, ktorí bojovali v 90. rokoch. Takže tej, tej spolupráce je veľa a bude to ešte viac, lebo to je presne súčasť našej tradície, našich hodnot, na ktorých sme postavení a Osobne sa snažím, a to sú desiatky podujatí, ktoré osobne navštívim v priebehu roka aj ucením si cez nejaké vence alebo nejakými príhovormi alebo podporou aj finančnou rôznych stretnutí. Tak, môžeme si byť 100% istí, že nový riaditeľ vojenského spravodorajstva Robert Klešinec si proste upratal chlievik, keď to tak poviem. No nechcem byť politický, ale proste, že či je to už v tom, takom stave, že už je to dobré. Čím si človek môže byť 100% istý, hej? A to je veľmi dobrá otázka. Ja som si 100% istý tým, že Robo Kleštinec je rovný človek. Je to človek, ktorý má odslúžené desiatky rokov v ozbrojených silách bez akéhokoľvek problému. Nie je to rodený správodajec, je to jednoducho človek, ktorý bol vo vzdušných silách. Pilot, rovný chlap, veľmi inteligentný. A spoločne robíme všetko preto, aby sme naozaj tie problémy, ktorými vojenské správodajstvo prechádzalo v minulých rokoch, nejakým spôsobom vyčistili a ja sám som zažil môjim obvinením, za ktorým stál bývalý riaditeľ Balciar, a ktoré bolo teda veľmi rýchlo teraz zhodené zo stola, ale tam sa ukázalo, akým spôsobom bola zneužívaná vojenská tajná služba alebo vojenské spravodajstvo za minulého vedenia, za minulé vlády. Keď dnes počúvam o tom, že tu niekto hovorí o zneužívaní bezpečnostných zložiek, tak sa naozaj nestíham čudovať, lebo sám na sebe viem, že akým spôsobom hrubo boli zneužívané bezpečnostné zložky a spravodajské služby za bývalej vlády. Môžem povedať, že odišlo relatívne dosť ľudí z vojenského spravodajstva, odkedy ja som minister. Niektorí hneď na druhý deň, niektorí v horizonte ďalších mesiacov. Postupne sa ukazuje, že aj niektorí ľudia, ktorí sa snažili tváriť, že sú iní, tak postupom času urobili chyby, na ktoré sa prišlo a, a aj tí odchádzali. Ale hovoriť o tom, že je to na 100% vyčistené, to by som bol asi príliš veľký rojko. Na druhej strane som vďačný za to, že zatiaľ naozaj žiadna nejaká relevantná zásadná chyba alebo nejaké pochybenie sa neobjavila. A keď sa objaví, tak ho budem veľmi rýchlo, veľmi rýchlo riešiť. Vojenské spravodajstvo má svoje úlohy, veľmi dôležité úlohy pre bezpečnosť štátu, ale zneužívanie na politické účely, ako tomu bolo v minulosti, tak, tak to určite medzi úlohy vojenského spravodajstva nepatrí. Mm -hmm. Cez leto sme videli nejaké vojenské festivaly. Aký vlastne mali cieľ, alebo bolo to kvôli tomu náboru, alebo nejaké zlepšenie, povedomia, na čo to bolo dobré? Ale vojenské letofesty, Áno, letofesty. tak sa volali tie podujatia. Bola to kombinácia dvoch faktorov, na jednej strane marketing. My sme chceli ukázať občanom Slovenskej republiky, čo všetko rezort obrany robí. To nebolo iba o vojakoch, to bolo aj o takých zložkách rezortu, ako je vojenské zdravotníctvo, ako je ako je, sú vojenské lesy a majetky, ktoré patria pod rezort, ako sú podniky so špeciálnou výrobou, ktoré patria obranný priemysel, Dukla Banská Bystrica, samozrejme vojenské športové centrum. Tí všetci sa tam nejakým spôsobom prezentovali ľuďom a my sme chceli ukázať, že toto všetko patrí pod rezort obrany a toto všetko pre vás my robíme a prinášame. A zároveň sme chceli tým ľuďom poďakovať za to, akým spôsobom sa jednak postavili k rezortu obrany, za ten rok a pol, ale ako aj museli trpieť počas toho covidu a mali sme možnosť trošku im zlepšiť náladu, priniesť trošku e, úsmevu na tvári a e, viete, bolo to 5 letofestov po Slovensku, e, Zemplínska Širáva, Banská Bystrica, Banská Štiavnica, Liptovský Mikuláš a Piešťany. No a e, čiže po celom Slovensku v podstate sme chceli priniesť trošku toho, toho úsmevu na tvári a zároveň sme podporili občianske združenia v piatich tých mestách, malé občianske združenia, ktoré sa starajú o zdravie detí alebo nejakých postihnutých svojou úžasnou prácou, tak sme im trošku pomohli a zbierky, ktoré boli robené na mieste, priniesli vždy aspoň tých 7 tisíc EUR každému tomu občianskému združeniu, čo sú pre nich pre nich veľké peňažky a my sme veľmi vďační za to, že ako sa to podarilo a celé, ako to celé dopadlo, malo to veľmi dobrý ohlas a v nejakej podobe dúfam, že budeme pokračovať aj budúci rok. Uh -huh. Ako vnímate zlepšovanie mena armády, aj keď teda žiaľ kvôli covidu, ale proste tí vojaci boli viacej vidno a aj tá dôvera sa zvyšuje. Ako to vnímate vy? Veľmi pozitívne to vnímame. Ozbrojené sily vždy mali relatívne vysokú dôveryhodnosť, ale môžem povedať, že to najlepšie je, keď sa porovnávajú presne rovnaké vzorky. My sme porovnali Eurobarometer rok 2020 versus 2021 Zistili sme, že dôveryhodnosť ozbrojených síl vzrastla o 14 Stalo sa, ozbrojené síly súdne s najdôveryhodnejšou inštitúciou a oprávnene. Naozaj, viete, počas toho covidu, čokoľvek bolo treba urobiť, ktorýkoľvek z kolegov, či to bolo ministerstvo školstva, ministerstvo zdravotníctva, kdokoľvek sa nás obrátil, vždy sme vyšli v ústrety. A do toho samozrejme sme si plnili svoje štandardné úlohy a do toho prichádzali aj veci ako rôzne záplavy. Po, postavili sme nový most cez rieku Hornát. E, boli sme následní v rôznych mestečkách a obciach pri lokálnych záplavách. Jednoducho množstvo veľmi dobrých úloh a ľudia to videli. A bez toho, aby sme otáľali, bez toho, aby sme sa vyhovárali, Niekedy už toho bolo veľa, ale napriek tomu tí vojaci boli k dispozícii a urobili si svoju robotu výborné a ohlas zo strany obyvateľstva bol veľmi pozitívny a, a úplne viditeľný. Natáčame na ministerstve obrany a hovorí sa, že tu sú v podzemí šelijaké nejaké tajné miestnosti a šelijaké tajné veci. Je to tak? Rezort obrany samozrejme má svoje špecifikum a medzi ne patria, patria aj ochrana utajovaných skutočností. Takže áno, aj tu v areáli pochopiteľne sú miestnosti, ktoré podliehajú stupňu utajenia rôzneho charakteru a využívané na rôzne účely. Takže môžem potvrdiť, že určite by ste tu našli hneď niekoľko takých miestností. Ale žiadne nejaké super tajné zbranie, alebo tak? Supertajné <laughs> super tajné zbranie? asi nie, ale samozrejme, že každý štát si chráni nejaké základné vedomosti o svojej obrane a svoje základné nejaké spôsobilosti a, a chrániť si ho takým spôsobom, ako vie a veľakrát sú takéto e, informácie e, alebo zariadenia v špecializovaných e, skrytých priestoroch a Slovenské ozbrané síly alebo rezort obrany nie je výnimkou. Uh -huh. Super, ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a prajem všetko dobré.